Architektúra. Keď deti stavajú dom, je to dobré. Niečo nám chcú tým povedať. Kamene, tehly, blato, konáre, brezové triesky. Nakoniec vznikne krehká stavba pre vtáčiky. Detské ruky s ležoviskom pre živého kocúra. Slnko šikmo svieti pod pohyblivú strechu z kartónu. Dážď nás obíde, ale napriek tomu sme malú stavbu prikryli modrým prší plášťom. Obloha sa spustila k nám celkom blízko. Každý dom je hotový pre Ajme a Sašenku. Tie schody nikam, a len k Tebe, Bože, na konci septembrového jantárového slnka, žiariaceho na dcéru mojej dcéry, vrastajúceho do chodníka, listy, plody, suchá voňavá kôra divej hrušky v Tvojej krajine. Mne znie len môj podiel, báseň vnúčke Ajme, dcére Elvíre. Zaspí na vybielenej lanie kosti, voda, ktorá sa rozlomí na dvoje, špirále, sny sa sťahujú všade.